Nie, proste, je to, to je náš kapitán. Toto má byť náš kapitán. Harry Maguire má byť náš kapitán. Aj včera ho do tej hlavy trafila tá lopta. Skok McTominay sal do Newcastle za 35, zarobiť, zakešovať. Bruna, viem, že vy všetci milujete, hlavne komunita fotbal netradične, na Discorde. Všetci útočia na Bruna, vždy si z neho robia srandu, ale pritom všetci vedia, že aký je to král futbalista. Áno, boli tam tie psychické problémy a teď ja osobne dávam Sančovi ešte šancu, takže keep. Mason Greenwood. Takže zdravím všetkých futbalových fanoušikov, dneska tu máme druhý diel série Keep or Sell a tentokrát to bude na ten nešťastný Manchester United. Bože môj, to čo oni predviedli vo včerajšom zápase, to bolo niečo neuveriteľné. Ako vyhrávať proti Sevilla 2-0, výborné, výborné. Ale potom si streliť dva vlastné góly. Malásia, potom to trafí Maguire do jeho hlavy. No hrúza des. Budem sa snažiť nejako vytesniť tie negatívne emócie z tohto zápasu a urobiť to trošku viac objektívne, aj keď bude to veľmi náročné, pretože včerajší výkon ma tak deprimoval, hlavne v tom druhom polčase, plus tie zranenia, Varane, Lisandro. No, o tom potom, každopádne poďme na Keep or Sell. Presunieme sa na Transfermarkt, no a začíname Davidom De Gheom. Osobne ja by som si ho nechal. Za mňa je David De Gea výborný gólman, fantastický hráč. Samozrejme s nižším platom a mne sa stále pozdáva tá myšlienka toho, že jednoducho ten David Raya za tých 30 miliónov ako výmena za Deana Hendersona, výmena v úvodzovkách. Here we go. Pretože David De Gea potrebuje poriadnu konkurenciu, potrebuje hráča, ktorý vie hrať s loptou na kopačke a United sa musí posúvať a nepozerať iba na to, že De Gea chytá aktuálne famózne, alebo on chytá famózne, ale neby sa konkurencia v podobe top brankára páčila, veľmi páčila. Tým pádom tu nemáme Deana Hendersona, pretože on je na hosťovaní, čiže neukazuje ho v kádri. Ja by som ho predal, tam nie je veľmi o čom. Jack Butland, on je na hosťovaní, ja si myslím, že to nebude dvojka, že nejaká iná dvojka príde a že vlastne Jack Butland odíde, takže tam dávame odchod. Tom Heaton, za mňa osobne, Tom Heaton ako trojka, úplne bez problémov, nemám s tým problém, 36 rokov, skúsený borec, prečo nie, prečo nie. Lisandro Martinez, to je jeden z tých nešťastníkov včerajšieho zápasu proti Sevilla. Ale Lisandro je famózny. Lisandro je famózny, fantastický futbalista. Náš proste najlepší stoper. Tu veľmi nie je o čom. Tu veľmi nie je o čom. Lisandro Martinez, jasný keep. Famózny hráč. Rafa Varane, tiež jeden z tých nešťastníkov. Včerajší, nevieme dĺžku zranenia, ale Varane je náš druhý najlepší stoper. Stabilita spolu s Lisandrom. To je fakt výborná stoperská dvojica, z ktorej som nadšený popravde. Takže Rafa Varane jednoznačne keep, tam tiež veľmi nie je o čom. Harry Maguire, či si dal včera ten vlastný gól alebo nedal, či odohral minulé, myslím, že to bol proti Evertonu, dobrý zápas alebo nie. Je mi to jedno. Harry Maguire jednoducho musí odísť. Nech sa deje, čo sa deje. Nemôže to byť náš stoper číslo 3. Jednoducho nie, my sa musíme pohnúť ďalej. My tam potrebujeme kvalitu, ak náhodou sa Varane zraní. A Harry Maguire jednoducho tú kvalitu nemá. Nie, proste, je to, to je náš kapitán. Toto má byť náš kapitán. Harry Maguire má byť náš kapitán. Aj včera ho do tej hlavy trafila tá lopta. Nie, proste, Harry sell. Harry sell. Viktor Lindelöf. Jazdy nemám problém ako so stopérom číslo 4. Ak on nemá problém s touto pozíciou tiež. A myslím, že nemá. Alebo dúfam, že nemá, pretože zase háňa teraz dvoch stopérov by bolo dosť problémové, tak ja verím, že Lindelöf ostane a že tú pozíciu si nejako zastane, respektíve možno, že dostane aj väčšiu šancu ako práve Maguire, ktorý je za mňa horším futbalistom. Phil Jones, mávame z diaľky, dovidenia a už snáď nikdy viacej. Teren Mengi, 20 rokov, tam pôjdeme zrejme do ďalšie hosťovačky. Luke Shaw, jasný kýp. Jasný kýp.
Luke Shaw je za mňa výborný hráč, veľmi dobrý futbalista. Sem tam máva nejaké výkyvy, to sa asi zhodneme, ale keď ho budeme porovnávať s inými hráčmi na pozícii ľavého beka, tak to je proste jasný král, jasný král. Tyrell Malacia psal. Ako on prišiel iba teraz, ale ja v ňom nevidím absolútne nič. Má 23 rokov, keď si to porovnáme, keď okay, s Lisandrom, to má 25, alebo aj s inými hráčmi, tak ja v nevidím nič špeciálne. Akože jemu možno... Jemu nemožno uprieť snahu. Ale to je asi všetko. Nevýrazný smerom dozadu, nevýrazný smerom dopredu. Za mňa sell. Brandon Williams, sell, nie je veľmi o čom. Diogo Dalot. Osobne, ak by bola šanca priviesť Frimponga, ja by som Dalota predal. Však prečo nie? Fan Bisaka. Kde by som ho predal? Otázka, za koho prídu lepšie prachy. Takže je to také, že sell, Dalot, lomka Fan Bisaka. Aktuálne má lepšiu formu asi Fan Bisaka. Pred majstrovstvami sveta má lepšiu formu Dalot. V závislosti od toho, kto chce ostať, to nechce ostať. Myslím si, že ani jeden, teda ak by Frimpong sa uchytil tak, ako hrá v Leverkusene, ani jeden nemá šancu, aby Frimponga posadil. Takže jeden alebo druhý sell. Ja by som sa s tým vôbec nepáral. Vôbec by som sa s nimi nepáral. Casemiro. Videli sme včera, prišiel a viem, že nakoniec to nedopadlo, ale Casemiro je proste hrozný král. A to je taká moja jediná nádej do toho konca tej sezóny, že s ním to vieme potiahnuť. Pretože ak sa Lisandro zraní nadlho, ak bude out Varane, Rashford, nevieme dokedy bude out, tak to bude prúser. Ale s Casemirom som taký, že relatívne kľudný. Takže Casemiro, jasný keep. Skok sme to minej sell do Newcastle za 35, zarobiť, zakešovať. Skok nie je defenzívny záložník na pozíciu osmičky. Máme aktuálne už aj Bruna. Máme tam Sabicera, máme Eriksena, Prigenová posila, Scotty. Hoci on je gólový, viedať góly, ale za mňa nastal čas. Christian Eriksen, jasný keep, nie je o čom, famózny futbalista, vracia sa po zranení, bude samozrejme ešte chvíľu trvať, nech sa dostane do tej ideálnej formy, ale tam nie je o čom. Jasný keep, Eriksen, jednoducho krozný král. Marcel Sabicer, konečne sme ho mali možnosť vidieť vedľa Casemira s Brunom, že konečne to bola tá trojica, ktorú sme tak dlho chceli vidieť. Ja osobne by som si Sabicera nechal, teda kúpil ho. Samozrejme, je to skôr hrať do rotácie, bude sa byť možno s novou posilou, bude sa byť s Fredom a práve s Eriksenom, po prípade už aj s tým Brunom, ale potrebujeme mať aspoň 5 záložníkov, však hráme ich na 5 záložníkov na 3 pozície, podľa mňa úplne akože tak málo. Takže ja by som si ho nechal. Nechal by som si aj Freda, hlavne vedľa Casemira. Dobrá alternatíva toho Sabicera, chceme nejakých možno bojovnejších hráčov. Eriksen je viac tvorivejší, Fred a práve Sabicer, hlavne Fred teda taký bojovnejší, Sabicer tiež bojovnejší a možno aj pohyblivejší ako Eriksen. Samozrejme, Eriksen má úplne iné prednosti a aj celkovo kvalitatívne je lepší, ale do špecifických zápasov s Fredom absolútne bez problémov. Donny van de Beek, ja neverím, ako on šancu dostane na pozícii čísla 10 zrejme. A je zranený, takže sa ho ani nezbavíme. Čiže keep, ale myslím si, že aj tak do roka už to bude jasný sell. Zidane Iqbal nedostal šancu aj napriek výbornej príprave. Ja si myslím, že to pôjdeme do hosťovania. Kobe Mino, ten do hosťovania nepôjde a ostane podľa mňa v štruktúrach či už tej 23-ky alebo Ačka. Bruno Fernandes. Jasný keep, nie? Tak Bruno... Bruna viem, že vy všetci milujete, hlavne komunita fotbal netradične na Discorde. Všetci útočia na Bruna, vždy si z neho robia srandu, ale pritom všetci vedia, že aký je to král futbalista. Ja si neviem predstaviť tým Manchester United bez Bruna Fernandeša. Viete osobne, že je to môj veľký obľúbenec, veľký favorit. Jednoducho ja Bruna milujem preto, aký je, ako hrá, akú kvalitu má. A viem, že to niekomu nie je sympatické, ako sa správa na ihrisku. Mne by tiež nebolo, ale musíte pochopiť, že Bruno hrá za Manchester United, hrá za môj klub
a tým pádom to, ako sa chová, ja proste milujem, hej. Proste milujem to. Takže Bruno, jasný keep. Poďme do tej ofenzívy, kde to je veľmi pestré. Marcus Rashford, jasný keep. Dať mu ten kontrakt hlavne. Už nech Rashford podpíše ten kontrakt, lebo sa to ťahá a nie je to vôbec dobré. A my proste potrebujeme mať istotu, že Rashford ostane aj ďalší rok a aj tie ďalšie roky, aby sme na ňom mohli stavať. A každým dňom je to také, no už kedy konečne podpíšeš, tak už dajte to, here we go. Nechodí to. Jadon Sancho. 2 roky biedy, 2 roky trápenia. Veľmi zlé. Áno, boli tam tie psychické problémy a teď ja osobne dávam Sanchovi ešte šancu, takže keep. Ale borec sa musí spamätať, ale je to alternatíva, pomerne stále dobrá alternatíva, či už na krídlo, na desiatku. Nemám s ním problém, ale jednoducho musí sa pozbierať konečne. Anthony Elanga, sell, nie je o čom, tam proste... Elanga na to nemá. Je to bojovník, ale proste my potrebujeme v ofenzíve kvalitu, góly, produktivitu, 1v1 a to Elanga nemá. Je to bojovný kluk, na krídlo, odmaká to tam, ale uteká dokážu iní hráči, ktorí majú aj kvalitu smerom dopredu. Alejandro Garnacho, hrozne mi tento borec chýba, pretože s jeho zranením proste sme stratili výborného hráča, či už z lavičky, alebo do základu, ktorý tam vedel urobiť prievan, vedel urobiť rozdiel. Samozrejme nejaká finálna fáza niekedy zlyhala, ale Garnacho bol rozdielovým hráčom. Tak to je jednoznačný keep. Anthony, ja jeho fanúšikom zatiaľ nie som. Za mňa dosť predražený nákup s nedostatočnou kvalitou. Ale keep, nemáme na výber. A ako on niečo má v sebe, ale potrebuje zamakať, hej. A vlastne, keď sa na to pozriem, tak na pravú voľbu je stále aj u mňa číslo 1. Ale potrebuje sa zlepšiť. Facundo Pellistri, ja nevidím jeho budúcnosť v United. Hovorí sa o tom, že chcú ho v United, že proste nový kontrakt a tak ďalej. Ja si neviem predstaviť, že kde bude hrávať. Mason Greenwood. Náročné. Robil som o tom aj samostatné video. Najnovšie teda idú reči, alebo pár týždňov dozadu išli reči, že vlastne Mason Greenwood čaká dieťa so svojou bývalou priateľkou, ktorú mal napadnúť a nejako sexuálne zneužívať. Kto vie, je pravda už. Neviem, aký to vlastne oni majú vzťah. A či to vlastne je pravda ten bulvár, alebo nie. Náročné rozhodnutie pred Manchester United. Stále je tam to interné vyšetrovanie. Čisto po futbolovej stránke keep. Po tej ľudskej. Pretože to, že ho oslobodili policajti, neznamená, že to neurobil. Na druhej strane, ak by s tou čajkou skutočne opäť boli spolu, čakali spolu dieťa, tak to je pre neho taká celkom pozitívna, akože pozitívny moment a to by mohlo zmeniť to, že či Greenwood ostane alebo nie. Hej. Tam si viem predstaviť, že by mu nejako bolo odpustené a ostal by. Anthony Martial včera ukázal, že ak je zdravý, tak dokáže zahrať dobre, že dokáže byť kvalitným prínosom. Ja s príchodom útočníka očakávam, že Martial teda odíde. A ja by som ho stále predal, ja mu neverím. Sell. Wout Weghorst, bojovník, závodník, nie tak gólový. Ja by som ho chcel mať ako člena kádru, zvlášť za tú sumu, pár miliónov. Prečo nie? Na desiatku, do nejakých zápasov, kde ho potrebujeme zapresovať, zamakať, vydať nejaký gól hlavou, aké to nie je úplne jeho silná stránka. Ja som jednoznačne za Weghorsta. Za pár miliónov. On proste bude spokojný, ak bude aj možno až voľbou číslo 3 do útoku. Hej. Určite nechať. No a z tých hráčov, ktorí sú na osťovanie, nemáme ich tu, my samozrejme, ak pôjdeme ešte nižšie, napadne teda Alex Tejes a tam by som šiel jednoznačne do predaja. Dean Henderson tiež na osťovaní, ako som už vravel, taktiež sell. Takže napíšte mi do komentára, čo si vymyslíte o aktuálnej situácii v Manchester United. Môže, keď kľudne sa rozpískať o tom včerajšom výkone, to bola katastrofa. A čo by ste urobili s hráčmi ako Harry Maguire,
Diogo Dalot van Bissaka, Donny van de Beek, McTominay, po prípade Jadon Sancho, Anthony Martial a Mason Greenwood. Píšte, lajkujte, komentujte 11 Team Sports, promokód Vilko, zľava na všetky produkty, no a vidíme sa pri ďalších videách, respektíve už zajtra. Čaute!